Dobrí, hrajte! Za čo som si zaplatil? No ideme! Výborný zákrok Laca. Hej, ty Laco, ty prasa ožraté! Nebol. Nič. Robo zase strieľala vedľa, ako vždycky. Ako inak. Poďme. Kanada veľmi tvrdá. Tak Kanada má taký mantavý hráčov. Slovensko! Slovensko! No hraj! Hraj! Na čo si tu? Nie. Tam som chytajúci. Opäť máme. Petri! Petri pre Slovensko! Na majstrovstvá. Kanada to pekne posrala! Sami mantaví hráči z kanadskej strany. To bola nehoda! To nebolo súčasť plánu. A Gól! dostali gól, Slováci dostali gól. 5-4! 5-4, Kanada dala gól! A ideme na buli. 6-4! 6-4, ďaký 5-5 kopov. 6-4 pre Slovákov! No poďme. Tento Lacko taký kokos, že mi to bráne, že až z toho hlava to... Ježiš. To je lebo Lacko má viac šťastia ako rozumu. 7-4 pre Slovensko! Kanada má nervy, Kanadianom už trochu hrabe, ako tak pozerám, ten kanadský adrenalín. Pod stoličkou. Kanada smrdí korunou! Ty Kanadiania sú takí krepí, až to bolí. Totálne lamy. Fuj! Humus! Nezaslúžia si nosiť dres. No to čo je hlavy? Čo? Kurva, to čo je Však aj hlavy? všetko tam je. Všetko tam je, on točí iba halné. Hovno, piču, baraniu, všetko tam je. Nebol. Nebo Laci. Laci Maci! Hej, hoď na ty Maco! 7-3 pre ožratý štát Slovensko. Hej, koniec! Nie, to je tretina. Ale ty pokúši hodia. Čo vám jebe? Až ďalšia prestávka je. Kto vyhrá? Slováci vyhrávajú. 7